Ja ďakujem za pozvanie na túto akciu. Mene je Michal Veselý. Chcel by som vám povedať, čo robím, respektíve čím sa zaoberám a potom na záver nejakých pár rád, že ako by ste sa mohli dostať po nejaké zakázky, respektíve po nejakých klientov. Samozrejme, že tie rady každému fungujú ináč. Niekedy sa vám môže stať, že o niečo sa snažíte, ale robíte to nejak zle a samozrejme nikoho nezoženiete takým spôsobom. Môžeme ďalej. Tu sú nejaké veci, čo som robil, respektíve robím hlavne s webom a s architektúrou, ale okrem toho robím aj z iných vecí. Môžeme ďalej. Toto sú weby v podstate, ktoré vlastním. Začínalo to tým prvým a potom prišiel druhý, tretí, štvrtý. Momentálne tých webov je nejakých 25 asi. Môžeme ďalej. Toto bol vlastne prvý web, ktorý sa snažil o nejakú prezentáciu architektúry. Momentálne to najväčší web na Slovensku. Ono to nie je moc ťažké, lebo slovenský trh je hrozne malý a stačí spraviť stránku, ktorá má nejaký rozumný dizajn, začať tam publikovať a do roka a do dňa ste prvý, možno aj skôr. Môžeme ďalej. Toto je v podstate taký veľmi ranný projekt, kde sa vlastne budú zverejňovať dizajnové veci. Možno poznáte, možno nie. Možno ďalej. Toto je tiež podobná vec, kde som využil v podstate svoju doménu nejakú dobrú a budem sa snažiť akoby nejak propagovať staré stavby. Momentálne je to najviac využívané na Facebooku, kedy možno poznáte, niektorí vlastne prezentujeme nejaké staršie veci, ktoré sú niekedy aj zaujímavejšie ako tie novšie. Môžeme ďalej. No, toto je v podstate súčasný stav nejakého môjho najväčšieho webu. Momentálne je tam nejakých 25 000 ľudí denne, navštevuje ho. To znamená, že je to celkom slušné. Nie je to samozrejme nejaký Arch Daily alebo tak, majú o mnoho viac. Ale je to v podstate nejaký za 2 roky práce, si myslím, celkom slušné. Momentálne sa tam zverejňuje niekoľko, myslím, 5-6 článkov denne. Ľudia posielajú stavby, je tam v podstate mapa celosvetová, kde sú zverejnené stavby, ktoré už sú na tom webe publikované. Môžete samozrejme aj svoje nejaké realizácie poslať. Keď to bude spĺňať nejaké tie kritériá, tak môžeme to zverejniť. Môžeme ďalej. Toto je v podstate momentálny stav, kedy momentálne tá komunita tých fanúšikov, ktorí na Facebooku to sledujú, je cez 1,4 milióna. A nenašiel som väčšiu v podstate komunitu, ktorá by sledovala jeden web. Teraz už to je trošku neaktuálne, že prichádza tak asi 15 stavieb denne na publikáciu, takže sa v podstate ten rast stále zvyšuje. No ďalej. No a to bol taký ako krátky úvod. Nebudem to nejak naťahovať. Moje v podstate robím na fakulte architektúry PhD a téma je nové formy propagácie, respektíve ako získať nejakého klienta. To je vždy veľmi ťažké, samozrejme, hlavne keď začínate, tí ľudia, ktorí už niečo robia, tak väčšinou už ten problém nemajú, ale povedzme funguje 2, 3, 5 rokov, môže byť dosť problém. Môžeme ďalej. Neviem prečo. Dobre, takže dole je napísané, že snažiť sa budovať si imidž. To znamená, že viete si pod tým niečo predstaviť, to znamená, že nejak vystupujete pod nejakým menom alebo pod nejakou značkou. To sa dá v podstate svojím spôsobom vždy nejak naučiť alebo naštudovať, to nie je problém. Môžeme ďalej. Ďalšie obrázky som nenašiel k tým témam. To znamená, že budem len hovoriť, dúfam, že vás to nejak neunudí, tých bodov nie je tak veľa. Takže ako druhý bod je pôsobiť v nejakých neziskových organizáciách. Všetko sú to svojím spôsobom moje osobné nejaké skúsenosti, možno máte nejaké iné. Vždycky ku každému budu len poviem pár slov. Čo sa týka nejakého pôsobenia v neziskovkách, tak
z jedného pohľadu to môže byť veľmi neatraktívne pre vás, lebo nedostanete ako nejaké peniaze, ale napríklad tá neziskovka by si vás nenajala, keby ste pracovali za peniaze. To znamená, že vy ponúknete svoju prácu, ona vám ponúkne nejaký priestor alebo niečo, čo môžete pre ňu spraviť a svojím spôsobom vy získate nejakú realizáciu. Veľa ľudí by do toho napríklad nešlo, povedal, že zadarmo robiť nebudem a podobné, ale vy môžete byť ten, ktorý samozrejme z toho niečo vyťaží. Ďalšia vec je, že keď už vy v nejakej neziskovke alebo pre nejakú neziskovku môžete pracovať pri nejakom návrhu interiéru alebo tak v podstate tou skúsenosťou alebo svojou nejakou prezentáciou, tak pracujete s ľuďmi v tej neziskovke. Tí ľudia majú ďalších kamarátov a môžete sa dostať nejak do povedomia, že aha, tak ten je ochotný robiť zadarmo, ale skrátka, že vie niečo spraviť a vy v podstate nejakou prezentáciou na webe toto nezískate. To znamená, že vy ponúknete si svoje nejaké projekty, ale tá skúsenosť je oveľa lepšia. To znamená, že keď s vami niekto komunikuje a vy urobíte nejaký projekt, tak je to pre vás výhoda. Ďalší bod, nevenovať sa škole, ale tomu, čo vás baví, to je myslím bez komentára. Pretože pri tej škole robíte nejaké projekty, ale keď robíte aj niečo, čo vás baví, tak keď idete do kontaktu s ľuďmi, ktorí normálne akoby architekta povedzme nepoznajú, alebo ste jediný architekt, ktorého poznajú a tak ďalej. Štvorka, nič, vyjadrovať sa problémom v vašom okolí. V podstate vy ako architekt máte, alebo skrátka študent z fakulty architektúry, máte nejaký slovník architektonický. Častokrát vznikajú projekty, ktoré nie sú dobré, ale vy sa môžete postaviť na stranu tých ľudí, ktorí povedzme proti niečomu protestujú a vy viete použiť tie argumenty. To znamená, že môžete sa dostať do nejakých médií, môžete zastupovať nejakú komunitu ľudí vo vašom meste a tým sa tiež môžete dostať do povedomia, pretože väčšinou ten investor má na to peniaze si zaplatiť niekoho, kto to teda bude obhajovať, aké je to strašne super, ale keď vy sa môžete, častokrát sa stane, že môžete aj úplne zvrátiť vlastne ten projekt, alebo môžete ho zastaviť, ako páky na to sú. A zase, keď budete komunikovať s bežnými ľuďmi, tak ty si povedia, aha, tak on nie je až taký blbý, tak môžete nejakú zákazku z toho získať. Môžeme ďalej. Naučiť sa rozmýšľať ako klient, veľmi dôležité si povedať, povedzme, že spýtať sa bežných ľudí, ktorí, povedzme, nikdy architekta nemali, ale nikdy akože si nezadávali u neho niečo robiť, že ako majú predstavu. Ja som si toto spravil a zistil som, že sú dve veci. Prvá je, že tí ľudia očakávajú, že ten architekt urobí nejaký projekt, ale že mi povedia, no ale architekt mi to nejak nakreslí a ja to teda nemôžem ovplyvniť. To znamená, že to je prvá vec, že tí ľudia si myslia, že ten architekt robí niečo pre seba a nie pre nich. A ďalšia vec je, že si myslia, že je to hrozne drahé. To znamená, že keď si napríklad takéto veci zistíte vo svojom okolí, tak môžete sa na to nejak nastaviť. To znamená, že môžete tým ľuďom ponúkať konkrétne tú cenu, koľko by to stálo. Áno, hovorím teraz o nejakých ranných, povedzme, začínať nejakými interiérmi a tak ďalej. Takže môžete už na začiatku odbrať tie bariéry, ktoré vznikajú, že tí klienti hovoria, aha, tak to nie je až také drahé. A ďalšia vec, že môžete mu v podstate odprezentovať niečo, ako by to mohlo vyzerať a snažiť sa s ním povedať mu, že budú nejaké konzultácie, tak ten klient to častokrát nemusí ani vedieť, že na to má právo. Ja som zažil ľudí, ktorí hovorili, no ja som mu to teda zadal a on sa mi o 2 mesiace ozval a doniesol mi niečo a bolo to zlé a mne sa to nepáčilo, ja som za to zaplatil a koniec. Keď som sa spýtal, že prečo sa nedožadoval nejaký konzultáciu, ja som nevedel. Áno. Takže to je veľmi ťažké, akoby, musíte vždy nad tým premýšľať, že prečo ten človek robí také kroky, aké robí a snažiť sa mu v podstate pomôcť aj s tým, že povedať mu, že ako sa to robí, lebo oni niekedy častokrát nevedia, že ako sa to robí, áno, ako vzniká ten interiér, dom a tak ďalej. Ďalší bod, kancelária do ulice, to je taká akože známka moja, že jeden ateliér v Bratislave má kanceláriu do ulice, že si kúpil v podstate, prenajal si priestor, kde boli potraviny predtým a robia v podstate tak, že ľudia, ktorí chodia okolo, tak sa vlastne pozerajú, na čom pracujú, oni tam lepia model za sklom a tak. A je to super, že vlastne akoby vzniká akýsi nízkoprah, kedy ten človek môže prísť, pozrieť sa, spýtať sa. A už keď tam predstavte si, že tam chodíte 5-krát, 6-krát za týždeň, tak už vám to niekedy možno aj nedá, že
vždycky si spomeniete, že aha, tam je ten ateliér, lebo tam chodím okolo. Takže keď na to máte peniaze, tak samozrejme je dobré si prenajať niekde v nejakom priestore, ktorý má priamo vlastne sklad ulice. Ďalšia vec je nebyť otravný, to znamená, že ten klient, keď komunikujete s klientom a teraz vidíte, že on akoby nechce a tak musíte sa v nejaký moment zastaviť a povedať teda, dobre, tak nebudem to tlačiť a tak, dá sa povedať s neporozumnou mierou. Takisto aj mať názor a reagovať vtedy, keď treba. Čo sa týka toho 10. bodu, tak to platí tak všeobecne, že keď robíte nejaký projekt, tak sa samozrejme, že môžete zamerať len na neho, môžete robiť len tú vec, ale častokrát sa stane, že nevíde, alebo že ten klient povedzme povie, že nemá na to peniaze, alebo že skrátka má niekoho ešte ďalšieho, s ktorým ten projekt skrátka konzultoval a tak ďalej, mne sa to stáva tiež. Tak sa snažiť akoby rozbiehať viac vecí, lebo nebudú všetky dokončené. No, si myslíte, že no, toto už si nebudem začínať, ale je dobré skrátka rozbiehať oveľa viac projektov, ktoré si myslíte, že to nestihnete, ale môžete to stihnúť, lebo nie všetko sa zrealizuje. Môžeme ďalej? Nebojte sa, už toho nebude veľa. Ďalší bod, že začať už počas školy. Vy keď skončíte školu, tak už väčšinou sa zamestnáte a potom už nie je čas na nič. To znamená, je dobré skúkať nejaké veci alebo projekty rozbiehať, začať na tom pracovať počas školy, lebo vtedy máte ten čas. Aj keď si hovoríte, že ho nemáte, ale keď začnete pracovať, tak už ho nebudete mať už vôbec. Lebo v podstate budete mať nejaký pravidelný rytmus a ten už sa vám nepodarí až tak ľahko nabúrať. Pracovať zadarmo, to je to, čo som spomínal, akoby tá neziskovka, alebo skrátka aj ponúknuť niekomu, nemusí to byť nezisková organizácia, ale môže to byť skrátka váš kamarát, alebo tak poviete, že vy pracujete mu niečo zadarmo, ide teraz o to, aby ste sa dostali k nejakým realizáciám. Nebojte sa, keď mu poviete, že to spravíte zadarmo, tak on bude mať na vás menšie nároky. To znamená, že nebude povedzme vyžadovať vizualizácie, ale vy získate potom realizáciu. To znamená, že to je oveľa lepšie, ako kamarát má na webe 10 viziek, 10 vecí, nejakých virtuálnych, a vy budete mať fotky z reálnej realizácie nejakej. Takže podľa mňa sa to akoby oplatí, áno? Aj keď to spočiatku vyzerá ako zadarmo, tak nie je zadarmo. Takisto, že pustiť sa do neatraktívnej práce. Mne sa stalo, že sme robili nejaký interiér do chatky a tá majiteľka mi hovorí, že no, to oni sú, už asi 3 architekti ma odmietli, lebo sa im to zdalo akože málo, bola jedna miestnosť. Lenže keď mi poslala vlastne tú chatku, ako to vyzerá, tak som pozeral vlastne na webe, že sa predáva za 75 000 eur. To znamená, že automaticky vám zaplne, že ten človek, ktorý si kúpi chatku za 75 000 eur, tak asi nebude nejaký moc chudobný. To znamená, že aj keď vám dáva spraviť povedzme jednu miestnosť, tak to neznamená, že to pri tej práci môže končiť. Môže sa stať, že vám za rok sa ozve a dáva mu oveľa viac, keď bude spokojný samozrejme, dáva mu oveľa väčšiu zákazku. Ona má napríklad problém zohnať človeka na to, aby je to spravil. Vyložene ľudia si pozreli len ten pôdorys a povedali, no to je strašne malé, toto sa mi nechce, tak sa jej už potom neozvali. Takže strašne treba brať všetko, čo sa ponúka, a ono niečo z toho bude, niečo z toho možno nebude, ale neodmietať tie veci, aj keď sa zdajú, že je to málo práce, alebo že je to v podstate pre vás, že to si aj nebudem dávať do portfólia, lebo sa mi budú smiať. Takže treba brať všetky veci, ktoré sa ponúkajú. Všetko merať, to platí hlavne pre ten marketing, to znamená, že keď niečo propagujete, tak sa to väčšinou dá zmerať nejaký dosah na tú propagáciu. Takže vy by ste mali vlastne tie veci vždycky si povedať, že skúsim to v nejakom objeme a zistiť, či to malo nejaký dôsledok a podľa toho sa zariadiť. Nerobiť ako veci nejak hromadne, minúť veľa peňazí na niečo a zistiť, že to nefunguje. Vždycky sa to dá rozsekať na nejaké malé kúsky a tie malé kúsky vyskúšať a potom uvidíte, áno, toto funguje, toto nefunguje, a do toho, čo funguje, sa pustiť a robiť to vo väčšom objeme. Príklad hovorím vždycky nejaké letáky na nejaké sídlisko, áno. Keď spravím nejaký leták s nejakou ponukou, áno, tá ponuka môže byť napríklad, môže tam byť nejaký vzorový interiér, ktorý sa dá zrealizovať v tom typu panelákov, ktoré povedzme zaletákujete, áno, tak môžete to urobiť tak, že spravíte čo len 4 vchody, dáte tam nejaký svoj mail a uvidíte, či sa vám niekto ozval. Možno sa vám ozve, možno nie, ale
keď sa vám ozve jeden človek, tak už viete, že keď to urobíte 5 krát vo väčšom objeme, tak už máte 5 zákaziek. Takže takýto nejaký princíp, áno, dá sa nájsť na to. Sledovať trendy, no to je v podstate vo všetkom, že keď chcete pozerať, čo sa vlastne deje okolo, čítať aj knihy nielen o architektúre, ale aj o takých ďalších veciach, príbuzných oboroch. A môžete nájsť nejakú dieru na trhu, ktorá vlastne akoby môže vám pomôcť, áno, čo sa týka napríklad toho Facebooku alebo nejakých sociálnych sietí. Veľa ľudí to povedzme neskúša, alebo si povie, že no, to mi určite nepriniesie zákazku, ale keď sa do toho, môžete sa do toho pozrieť lepšie a môžete nájsť nejaký spôsob, ako to využiť. Môžeme ďalej. Nevzdávať sa, veľmi dôležité. Delegovať prácu, to je presne tá vec, že môžete získať viacej zákazov tým, že časť mzdy alebo časť odmeny vlastne sa vzdáte v prospech toho, že nebudete robiť tú prácu, ktorá vás nebaví na to. Dáte to spraviť niekomu inému a môžete zobrať ďalšiu zákazku. To znamená, že skončíte pri tom, že budete robiť len to, čo vás baví, len tie dizajny, len tie interiéry, ale napríklad nemusíte to celé kresliť úplne do detailov a tak ďalej. Dá sa to vždycky nejak rozsekať. Ďalšia vec, veľmi dôležitá, čo sa deje v mojom okolí, nenadávať na klientov, pretože každý človek, ktorý to počuje, môže byť vašim potenciálnym klientom alebo jeho nejaký rodinný príslušník a vy keď nadávate na tých svojich súčasných, tak on sa vám neozve, lebo si povie, no tak ja budem ten ďalší, na ktorého bude nadávať, čo si veľa ľudí neuvedomí. Je to veľmi jednoduchá zásada, ale veľa ľudí takto nepremýšľa, som zistil. Ďalšia vec, mať web je len začiatok, keď máte nejakú web stránku, tak vy v podstate, keď ju spravíte, tak to ešte nič neznamená. Vy musíte rozmýšľať, ako nejakú stránku spropagovať. To, že máte web, tak web má každý, áno, ale vy musíte skôr nejak pracovať s tým, aby na tom webe prišli nejakí ľudia, pretože bez toho to nejde. 20. bod, to je v podstate to, čo sa týka nejakého cestovania, tak. Keď niekde prídete do nejakej cudzej krajiny alebo cudzieho mesta, tak samozrejme vždycky sú tie veci ťažšie. Takže nie je zlé si uchovávať niečo aj doma, kde ste sa narodili, povedzme, a povedzme, riešiť tam nejaký problém lokálny, nejaký projekt a tak ďalej, lebo môže sa vám stať, že tým, že ste vlastne lokálni, že ste skrátka z toho mesta, tak sa vám môže sa stať, že sa vám ozve niekto, že si vás všimne v nejakých médiách, oveľa ľahšie dostať sa do nejakého lokálneho média ako do iDnes. V každom meste vychádzajú nejaké noviny, keď si všimnete nejaký problém, tak tam v podstate môžete na to reagovať a tak ďalej, takže je to podľa mňa veľmi dobrý spôsob. Na posledný slajd. Efektívnosť, to je tiež vlastne o meraní. Nehovoriť ja, ale my. To znamená, že snažiť sa ako vystupovať ako firma, a nie že ako osoba. Nebáť sa robiť veci, ktoré už niekto robí. To znamená, že keď vám niekto povie, že no ja som to skúšal, nefunguje to, tak sa spýtať, ako to ten človek skúšal a či to robil dostatočne dlho. Píšte si blog, to znamená, že skúste nejak v podstate dávať na web svoje myšlienky o nejakých veciach. A takisto posledný bod, že neverte nikomu, kto vám povie, že to nejde. Všetko ide, len treba chcieť. Poďme ďalej. To je všetko, ďakujem.